Čo ti jebe? Oni sú strašne rýchli. To proti komu nám, prosím ťa? Gaborík pojebaný. To je kokot? To je jaký rýchly? To je jaký rýchly? Čo je? Offside? Pičovina! Už som ho mal. Pridávka, poď pridávka. Dobre. Otočíme sa, pridávka a strel! Strel! Bože! Už som tam bol! Idiot! Strel! To nebol faul? Jebe mu? Jak doberiem tú loptu? Teda ten puk jebli. Pome. Strel! Ty koko, videli ste to? To bola akcia jak blázen. Aha, čo chce? Reger jebli. No! Krásny gól! Máme, ľudia! Dozri sa to dal góly ako jedensku do četu, pome. Ty kokot. To bola, pozri sa na ten gól. Puk, hore. Zobrám ju. Pozor. Piče. Zrovna. Retardovaný kokot, to kto bol? Prijebaný. To čo chce ten? Poď, ber ju! Prosím! Šanca jak blázen. Čo je? Pridaj si a pome. Pome. Čo je? Retardovaný kokot, offside. No! Čo je? Bože môj! Pridaj si do piča, bo oni sú vandráci, podri, jak sa... To čo bolo? Čo je? Hej, její kotvička zrychluje se podržením levého joysticku. Mimochodem. Haha, robím si piču. Poď a go! Jebli kvik prijebaný. Ber tú pukavicu. Čo je? Pekne. A čo je? Piče, skurvenej. Čo urobil? Nie, neverím. Ukáž. Aha. On dal vlastný. To čo urobil? On dal vlastný ten kokos, to bol kto? Volčok nejaký dal vlastný. Bože môj. Dobre. Ujdi do pičo, poď a prejdem. Neviem, jak sa bere lopta, vieš? Teda, puk, pardon. Jo! Ty kokot! 2-0! LA! Gabo dostáva piču! Gabo ide do piče! Senbergersen, to je on. My man! Fúha, pome, to bude výhra, kokot. Už som najlepší v tej hre, chápeš? Lahni, kamo, a dívej sa, lahni! Nice. Máme to, ja ti hovorím, toto je výhra. Ale nie! Takýto gól trapný! Schneider a Longo. Nevadí, furt máme náskok jeden gól. To je v pohode. Berdo, prosím. Piče! Ja neviem odhadnúť ešte ten puk, jak sa... Jebli Levis, to je ty kokot, prvýkrát neviem počujem, čo ho vybrali do piče zo školy, nejakého útočníka, ty kokot za školu, čo hráva. Retardovaný kokot. Čo?
Penálta. Či presilovka, či kera piča. To je pekná pičovina. Zabudni. Nedá. Kokot skurverí chlapci. Práve na to prestalo baviť. Dobre. Predko som vyhrával 2-0, sa mi zdá. To čo bolo? Prečo si ho pridať? Prečo nevystrelil? Nice. Nine! Jo! Krásny kurva gól! Môže byť, nie ľudia? Kurva! Je to tam! Kurva! Oh! My man! Chlapci, videli ste to? Kurva, 4-3! Však sme máme presilovku, nie? Nemáme? Čo mu jebe? Jakže nemáme? Nice! Dobre. Prejebal puk. Prijebaný kokot, negramotný. Do piče! Už som ho mal. Puď ma! Puď ma! To už bolo čo? Gaborík, hnusný. Jebni ho. Môj. Nemáš šancu, Gabo jebli. Storočný. Piče! To bola pičovina! Chápeš to? Kurva fix. To bola náhoda, kokot. Zabudni! Je to v piči. Je to v piči, bude nám zdať kokotov skurvených a nejaký vyjebaných katána, či jak sa volá jebli. Kokot. Dopotený, hnusný. Kokoti skurvený, vyjebaný, vandrácky. Hej, rezdete žigu bugile, figu žibule, žigu fubule, žigu fiblu, šupem cibule, teraz s refrem žigu žibule. Žigu fubule, žigu fible, kapa. Skurvený, ty. Ukudem tu rozsekám tú stoličku vyjebanú. Sme piči! Skrz donate! Kto ho poslal? Z 2-0, hej? Z 2-0 sme prejebali. Prejebali sme. Boli ma hrdlo. Kto to bol? Kto to ako bol? Priebaná henta dvojka. Kopytník a Gáborík, ty kokot. Fakt sú priebaní obidvaja. A, on nechal... Zas kopytník a Gáborník, ty kokot. Jebli kokot. Kopytník kokotsky. Podri sa. Čo je ty kokot? Je také náhodné góle. To si môžeš do piči dávať dole. Na školáku ty góle, nie na lade. Počas zápasu. Tak asi nie. Čo chce ten kokot skurvený? Čo chce ten kokotko? Čo mu takú najebem? Suchý aliforndanto, či jak sa volá. Čím si udieram? Aliforndanto, jak sa volá ten kokot? Oh, I believe in yesterday.